ďalšej kapitole som urobil taký zoznam všetkých podrobných dôkazov, ktoré vyhrábali internetoví detektívy, ktorí sa dosť ponorili do tohto celého prípadu a skutočnosti, ktoré som zistil, budú extrémne mrázivé. Teda ak zatiaľ vám tento prípad nepríde dostatočne zvrátený a zvrhlý, tak sa pripravte, pretože ideme ešte hlbšie. Ešte raz opakujem, že všetko je údajné zatiaľ. Ty vole, kámo, to jsem zvedavej, co se dozvíme ještě. Je zhrnutie všetkých internetových dôkazov 95%, lebo niektoré mi prišli už také pritiahnuté za vlasy alebo zbytočné, ktoré dodnes vieme, keď toto video je vonku, už možno toho vieme viac, možno spravím nejaký update. Súhrn internetových dôkazov, ktoré spájajú Celeste a Davida. V mnohých prípadoch to dokonca vyzerá tak, že David celú túto situáciu predpovedal a dokonca v niektorých prípadoch ako keby sám na seba asničoval, teda priznal sa k veciam, ktoré možno údajne spravil. Začal by som jedným rozhovorom, v ktorom David povedal, že miluje mangu. Dokonca aj začal písať nejaké básne, nejaké poémy. A vymyslel si ako keby také talent, to je docela brutální. Vlastné alter ego, ktoré má názov Itami, čo po japonsky znamená bolesť. A toto alter ego začal aj postupne ukazovať vo svojich klipoch. Príbeh za touto postavou, alebo lore tejto postavy je taký, že ide o detektíva, ktorý má temné alter ego, ktoré sem tam vypláva na povrch, spôsobí nejakú vraždu a ten detektív potom tú vraždu vyšetruje. Cože, kámo? Vyšetruje vlastnú vraždu. Ty vole, tak to už jako začíná byť docela hardcore. Za mňa absolútne skvelý námet na nejaké anime, na nejakú show. Dexter vibes, kámo, totální Dexter vibes. Je tu viac vecí, ktoré sú strašidelné. Najviac asi samotný klip, ktorý je vlastne o tom, že Itami zabije mladú dievčinu, ktorá až príliš pripomína Celeste a schovajú v kufri auta. Posledné slova textu jeho pesničky znejú: In the back of my mind I killed you and I didn't even regret it. I can't believe I said it, but it's true. Kámo, cože? Ty vole, tak to už ale jako... Ty vole, tak týpek je docela jinde. Tohle už je jako hodně sasy. Tohle už je jako hodně sasičet. To nevymyslíš. Ďalším možným Přesně tak, vole, to je jako crazy, to je jako hodně wild. Dôkazom na to, že Celeste a David mali aj romantický vzťah, je song s názvom Celeste _ Unfin, ktorý bol líknutý na Soundcloude a bol vraj nahraný v decembri roku 2023, takmer 4 mesiace pred jej zmiznutím. O Celeste spieva hviezda, dievča, ktoré má moje meno vytetované na hrudi, cítim jej vôňu na svojich šatách ako cigarety, jej hlas počujem za každým, keď sa nadýchnem, som posadnutý. Slovenský preklad týchto lyrics je naozaj absolútne odporný a ospravedlňujem sa. To je, kámo, to je prostě, to je jak minulej týden, kdy jsme dělali, vole, AI překládání toho videa se Snoop Doggem. Angličtina je jediný jazyk, kde můžeš mluvit jak úplnej dezolát, vole, a vyzní to prostě dobře. Je tiež song s názvom This Side, v ktorom David spieva, tentokrát to dám po anglicky, hej, dúfam, že sa nenaštvete. Can't we just take our time? We don't have to get attached. I know what the problem is. Save your tears 7 years. Keďže mala v tej dobe Celeste údajne 13 rokov, 7 years znamená, že 7 rokov, mala byť 20, tým pádom by už mohli byť spolu a ich vzťah by bol legálny. Kamo, je to jako fakt zajímavý, jako, to je přesně to, co jsem říkal, jakmile zjistíš nějaký ten background story a zaposloucháš se do těch textů, nebo přečteš si ty texty, tak to získá úplně, to vole, tohle jako hodně mrazivý. To získává fakt úplně jinou dynamiku teď. Poďme pozrieť, čo internetoví detektívovia vyhrábali z TikToku alebo dokonca z Davidovho Twitchu, pretože aj streamoval. Existuje krátke video, kde je David vidieť s mladou babou, ktorá pripomína Celeste, ako spolu idú do backstageu a ona vyzerá, že si skrýva tvár. Existuje pár ďalších fotiek, kde je David s dievčinou, ktorá veľmi pripomína Celeste. Sú tu ale oveľa strašidelnejšie veci, ako napríklad tie, ktoré vyplávali z Davidovho Discordu. Ty vole, kámo, týpek normálně stíhá být Mike je pán, s nelegálním Discordem stíhá být normálně Dexter, ty vole, s vyšetřováním vlastní
trestních vražd, to je insane. Pridal fotku so zásnubným prsteňom s tetovaním David na prste, to je to, čo som hovoril, že mi nesedí, že raz tam bolo tetovanie David, ale nikdy tam nevidím tetovanie š. Existujú screeny, kde David opäť postoval na Discord veci v štýlu, že David si tam píše z deleted user s tým, že čakajú spolu dieťa. Takzvaně all in one, ty vole, to je hodně all in one. Potom tu máme TikTok, kde napríklad David agresívne krája meso s textom ja keď zistím, že sa baví s iným chlapom. To tiež moc nepomáha jeho aktuálnej situácii. A už vôbec nepomáha jeho situácii TikTok, kde čistí topánky pri bazéne v noci, veľa mydla, veľa sava s textom ako side hustle čistím topánky. No tie isté topánky, ktoré čistil, mala aj Celest na jednej z fotiek. Ja nebudem nič hovoriť, vôbec. Kámo, jako vole, až nějak moc náhod, ne? Jakože hodně náhod. Nič nebudem hovoriť. Vy si určite domyslíte, čo chcem povedať. Nevie sa dátum toho TikToku, že kedy vznikol. Že či ešte predtým, alebo potom. Tak, počkaj, ona ešte ide hlbšie. Postupne začali vychádzať s informáciami na povrch aj ďalšie neplnoleté dievčatá, s ktorými údajne David komunikoval. Kámo, takže týpek co? Jako týpek je vole zároveň nekrofil a pedofil, nebo jak to mám chápat? Stretol a následne platil im a ich kamošom peniaze, aby mlčali a nič nepovedali a nezverejňovali žiadne fotky. Mám tu jeden klip z Twitchu, ktorý si teraz spoločne pozrieme, kde je Celest a David a vyzerá to tak, že Celest sa omylom preriekla. I media trained you. That's controversial. It's controversial of kids. Really good. Okay, It's been a good one. Bye. Bye, guys. Mwah, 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 mwah. Oh my. Delete everything. Delete everything. Následne po tomto klipe existuje ešte jeden. Kámo, když řekneš delete everything, ty vole, tak to je, kdybys všem řekl, vole, uložte to všude na světě. Klip, kde David hovorí, že módi, prosím vás. Módi, spamätajte sa. Sorry. Lol. Že... kde hovorí o tom, aby módi zmazali celý tento stream, keď skončí a všetky ďalšie klipy. Neviem, v akom kontexte to má byť. Možno Celest to myslela len zo srandy, aj keď je to taká divná sranda, ale tak mala vtedy možno 13-14 rokov. Je to strašidelné, každopádne. Od učiteľa z triedy, ktorého niekto natočil, pritom ako rozprával svojim študentom o tom, že si majú dávať pozor, s kým komunikujú na sociálnych sieťach, čo je akože veľký big up. To je pravda, no, kámo, to by se jako reálně mělo učit, ty vole. Tady tyhle věci, jak prostě, jak se chovat na, ne jako jak se chovat na sociálních sítích, ale spíš jak to vstřebávat, vole, ty věci, protože v dnešní době na sociálních sítích fakt najdeš úplně cokoliv, ty vole. Vys včerejší video, kdy týpek prostě na TikToku postuje, jak maže, vole, hovna pozdech a kreslí tím, jako. In my classroom, in front of this poster right here. Extrém. Okay, hold up. I got another one because I got a picture on TMZ of this other kid exchanging stuff with the rapper who we alleged did this stuff. Hold on a second, because čiže tam bol ešte niekto ďalší. Jo, no, kámo, tam byl vole ještě někdo z jeho třídy, ty vole, co to je? To už kámo zase by všichni mohli, víš co, všichni konspirační teoretici by mohli říct, a ty vole, ten učitel mu to dohazuje, ty lidi. He came and got her. She ran away from home. She was gone for like a month. Cops found her in Hollywood, brought her back to our school. She came back to our school, kind of told people this story. She disappeared again in May of that year, May of 2024. That's when her friends told me what happened. Nevím, jak jste na tom s angličtinou, ale jako ty vole, kámo, docela, to je fakt jako next level shit. To už je next level shitu tohle. And then I found out yesterday that she's now dead. Kamo, to je nesmysl. Počkej, ale on řekl cut into pieces. A Sela si říkal, že to tělo bylo už tak v rozkladu, že se rozpadalo. Takže vole, nevím teď. Tento prípad je extrémne horúci. Každý deň vychádzajú nejaké nové informácie, ja som sa snažil čo najviac fresh urobiť toto video. Každopádne, čo zatiaľ vieme. Pre Celest rodina s nami uskutočnili memoriál v blízkosti jej bydliska, aby si uctili jej pamiatku. Vyšetrovania zatiaľ vieme, že zistenie príčiny smrti bolo odročené, to sme spomínali na začiatku, ale čo je veľmi dôležitá informácia je, že Celest nebola
tehotná, keď našli jej telo a nebola tehotná ani nikdy predtým. Pretože existovala špekulácia z toho screenshotu z Discordu, že že David a deleted user čakajú spolu dieťa, zbúchal neplnoletú, budú mať spolu dieťa, bude to škandál, cancelnú ho, tak ju vybavil. Avšak teda... Kámo, vole, já se nechci smát, ale vole, to jak to řekl Selassie, tak jako... To mi to připomíná scénu z Diktátora, jak vždycky dělal. A toto asi nebude motív, pokiaľ bude David z tohto obvinený. David mal koncom septembra vydať deluxe edíciu svojho albumu s názvom Withered. Ten vyšiel v apríli, ale celá aktivita bola zrušená, rovnako ako aj európska vetva jeho svetového turné a všetky shows v Amerike samozrejme tiež boli zrušené. Budem to sledovať a keď budem mať možnosť a príležitosť, tak určite spravím nejaké update video. Môj názor, kámo, tak to som Udivuje zvedavý. ma, že David zatiaľ nebol vyhlásený ani za podozrivého, teda možno už áno, neviem, a nebol ani obvinený, keďže našli v aute, ktoré bolo registrované na jeho osobu, našli mŕtvolu v aute, ktoré bolo odparkované ani nie blok od domu, ktorý si prenajímal. Jakože víš co, jestli má fakt dobrý právníky, jak si myslím, že to uhráli prostě na hromadu nepřímých důkazů a asi z toho prostě dokázali nějak vybruslit v této situaci. Podľa mňa. Tí dvaja sa očividne poznali, mali spolu nejaký vzťah a je extrémne strašidelné si spätne pozerať jeho rozhovory, jeho songy, ako keby to všetko, čo rozprával a o čom spieval, bolo predzvesťou toho, čo urobí. To je masakr, kámo, ty vole, to jsou fakt normálně Dexter vibes, jak blázen tady toto. V rozhovore dokonca hovoril, týpek sa ho spýtal, že kde bude za 5 rokov a on povedal, že za 5 rokov mi opäť vybuchne kariéra ešte viac jak teraz a dúfam, že si kúpim niekde nejaký ostrov a tam proste budem off-grid, off social media, takže keby mal v pláne zdúchnuť, odísť, vypariť sa, možno chcel, aby na toto všetko prišli. Pohrával som sa s myšlienkou, že čo ak on zabudol na tú Teslu, alebo blázinec, vole, zabudol na Teslu, počkej, co? Nestihol sa tej Tesly zbaviť a musel odísť na turné a tu Teslu našli náhodou. Zajdu do extrému, chceš mi říct, vole, že někdo je fakt tak stupidní, kámo, že někoho zabije, narve ho do Tesly, vole, do kufru a pak zapomene na to auto a odjede na turné, vole. Pak, ty vole, to je jak když, kámo, necháš doma klíče. Já jsem pička, vole, já jsem to nechal doma. Já jsem debil, vole, nechal jsem mrtvolu v Tesle. Nebo co, jako? Čo ak tú Teslu tam on naschvál nechal, aby mu na to prišli. No ale je samozrejme faktom z psychologického hľadiska, kopec vrahov sa vracia na miesto činu a kopec vrahov dokonca aj chce, aby boli chytení. Čiže naschvál robia veci tak, aby ich potom dolapili. Buď to David neurobil a toto všetko je len obrovská náhoda, ale to si myslím, že by vesmír musel byť úplne pretočený naopak, aby toto bola náhoda. To je, kámo, insane, jako. Fakt jsem do toho docela zainvestovaný a zajímá mě, jaký to bude mít rozuzlení, i když prostě, jako, i kdyby se to stalo, vole, a jeho neodsoudili, tak se to stejně, vole, na veřejnost nedostane, tady ta informace, ale jako, kámo, já si snažím vybavit nějakou kauzu vraždy, kde tak strašně moc jako těch důkazů, který směřovali k té stejné osobě bylo. To snad, ty vole, jako aj v kauze O.J. Simpsona podle mě nebylo tolik důkazů, který by nasvědčovali, že to byl O.J. Simpson. Podobne to vyzeralo aj v prípade O.J. Simpsona, kde tiež všetko na ňo ukazovalo prstom a vyviazol ako nevinný. No a potom je tu východisko, ktoré asi úplne najpravdepodobnejšie, že toto vyšetrovanie bude trvať dlho. Postupne budú vychádzať nejaké nové detaily na povrch, zistí sa presná príčina smrti, zistí sa presný dátum úmrtia, zoberú sa do úvahy všetky tieto internetové dôkazy, ktoré aktuálne existujú. David pôjde sedieť. Je možné, že sa Celeste omylom niečím predávkovala a David to nezvládol, v panike ju napchal do kufra a tam na ňu zabudol, alebo ju tam naschvál nechal. Kamo, jak proste, vole, zabudol. Ju niečím predávkoval, niečo ako Romeo a Julia. Možno predsa len to jeho vymyslené alter ego nie je až tak vymyslené. No, kámoško, tak tohle bylo jako hodně insane.